Takže ľudia, vítam vás Modlor pri jednom videu na MOBA hru League of Legends. Hrá s nami bývalý admin Zi a iba vám chcem ukázať, ako sa bude solo na šora. Môžeme začať. Čakajte, ešte si dáme na lifesteal a ideme. Nezapneme ultimu v začiatku. Aby nám tak veľa neubral. Dobre, takže videli ste, ako som si dal solo na šora, aj keď mi veľmi múdry a dobrosrdečný Zin to prekazil. No, tam som si ho, hej, to máte zelené na, neviem ako, Modlor, Aatrox, Slain, Baron, na šor. Ale nemá auru. Nemá, no, bo mi ju teraz ho zabil. Takže ja sa s vami lúčim, čaute.